To, čo sme dlho očakávali, víťazstvo makrotímu prišlo, to bolo až keď neskoro, ale prišlo v domácom stretnutí. Poprosím ťa o vyjadrenie k tomu dnešnému stretnutiu. Tak prišlo víťazstvo a ja si myslím, že sme si ho vybojovali slušnou hrou, že sme sa poučili možno z tých stretnutí s českým majstrom a že tie skúsenosti teraz pretavíme aj v ďalších stretnutiach povedzme druhej ligy alebo slovenského pohára. Takže myslím, že sme odohrali dneska veľmi dobré stretnutie, najmä v druhom polčase to bolo s pohybom, bola tam kvalita, konečne nám padli góly, konečne nám dali viac než 2-3 góly. Prišlo víťazstvo, no, sú to 3 body síce už po extraligové, ale sú, možno, že ja by som bol rád, keď sa odlepili z posledného miesta. Takže teraz robíme všetko preto, aby sme tú extraligu už nezachránili cez tú druhú ligu? A tak samozrejme, že urobíme, ako preto vôbec ten futsal robíme, aby sme, pokiaľ sa dá, niečo urobili a extraliga, čo sa týka z vrchu zostupujeme, no ale tak je tu alternatíva postupu cez B-mužstvo, ale tá cesta je strašne dlhá a bude strašne ťažká. Možno, že nás čakajú ťažšie zápasy než v extralige, pretože či Martin, či Čadca v našej lige takisto majú ambície a máme ich v ceste. No a potom ďalší krok je barážový turnaj víťazov druhej ligy. To bude ešte ťažšie a si dovolím tvrdiť, že dnes tí súperi, ktorí by nás tam teoreticky čakali, sú ešte kvalitnejší než 4-5 mužstiev extraligy. Takže asi toľko k zhodnoteniu ambícií makrotímu. A tak ambície teraz najbližšie sú jasné. Niečo uhrať v slovenskom pohári, pokúsiť sa prejsť z tých Košičanov. No a čo sa týka druhej ligy, tam je jednoznačný cieľ, vyhrať dobrý. Takže ja prajem makrotímu a celému týmu, aj organizačnému, aby sa darilo, aby všetky úsilia, ktoré sú vynakladané a sú veľmi veľké, aby sa pretavili nejakým tým dobrým úspechom.